WebSupport, čo pracujem už 2 roky. WebSupport ako firmu som poznal už aj predtým. Zdala sa mi tá firma ako otvorená firma s priamou komunikáciou. Skôr som si hľadal nejaký taký prívýrobok popri škole. Páčilo sa mi na tom, že je tu flexibilný pracovný čas. Teraz pracujem ako aktuálne ako second line administrátor. To, čo nevie vyriešiť Frostlina, riešime my. Hlavne skúsenosti s reálnou prácou s Linuxom, hlavne s tým príkazovým riadkom migrácie, nastavenie serverov. Začínal som na supporte, čo bol vlastne taký priamy kontakt s klientami, taká prvá línia kontaktu. To mi dalo dosť veľa zručnosti, čo sa týka teda nejakej komunikácie, najmä písomnej a takého nejakého vychádzania s ľuďmi. Potom som prešiel na second line, kde sa riešili nejaké zložitejšie problémy. Tým, že to bolo také technickejšie, tak ma to tam ťahalo nejako. Momentálne zastávam pozíciu Head of Development, čiže šéf vývoja. Môj tým je úžasný, sú to fakt experti, sú to profesionálni chalani. Vedia si sami vymyslieť robotu, zorganizovať, rozdeliť, dotiahnuť do konca. Som Matej Vetrák, som bývalý second line admin v WebSupporte. Pri second line som sa neučil len adminské veci a ako supportovať a pomáhať, ale taktiež aj nejaké základy programovania. Myslím si, že to bol najlepší základ, aký som dostal v IT. Hneď som vedel, že čo ma baví, čo nie a kam by som chcel ďalej potom pokračovať. Stále robím v Bratislave, v jednom malom startupe. Zaujímame sa o bezpečnosť v sieťach a telekomunikáciách. Som začínal na pozícii vlastne second line administrátora. Je to dobrá prax, čo sa týka správy Linuxových serverov. WebSupport dokáže naučiť veľa nových vecí. Napríklad sám som absolvoval kurz ohľadne monitorovacieho systému Zabbix. Najväčšia hodnota je, že každý tu má šancu na úspech. Keď príde niekto s nejakým nápadom, tak WebSupport neváha nejakým spôsobom ho podporovať. Je to fakt jedna z najväčších hostingových spoločností na Slovensku. Aj napriek svojej veľkosti si stále drží takú rodinnú atmosféru, že nesprávajú sa korporátne, ale fakt tak priateľský prístup. Od tých pohovorov fakt až po tú prácu dennodenne tu.